Štvrtá generácia Octavie má extrémne dobre vybalansovanú športovú verziu RS. RS ako Rally Sport. Dynamiku podporujú čierne akcenty, či je to maska, respektíve v nárazníku, ktorý je agresívnejší a dravejší oproti sériovej verzii. Spätné zrkadielka sú takisto čierne, linka okolo okien čierna, plutvička antény čierna, vzadu decentný čierny spoiler a ďalšie čierne prvky. Svetlá sa dotýkajú masky, sú to full matrix LED svetlá, ktoré sú v sérii, čiže bez príplatku. No a tie čierne prvky nie sú len na efekt. V nárazníku je to štrbina na chladenie brzd. Disky sú v štandarde 18-palcové, tu sú 19-palcové, sú aj zväčšené potúčové brzdy, strmene sú červené. Podvozok je znížený o 15 mm. Ďalej je tu sunset, čo znamená zatmavenie od B stĺpika, a to sa týka aj zadného okna. Octavia RS dostala aj športový difúzor v zadnom nárazníku. Je trochu utopený, ale je tam. Aj menej znalí veci spozná, že ide o športovú verziu RS podľa toho, že každá Octavia RS má reflexný pás medzi obidvoma koncovkami výfuku. Octavia dostala prvý raz športový výfuk, naozajstný. Sú to dve koncovky, žiadna kamufláž. Octavia je stále zamknutá, praktická pomôcka spočíva vo virtuálnom pedáli, ktorý nám otvorí obrovský batožinový priestor až 600 litrov po sklopení operadiel 1555 litrov. Smeroky Octavie majú dynamické blikanie, dobre viditeľné v zlom počasí. V tomto prípade je Octavia RS zamknutá a my kvitujeme, že bezkľúčové ovládanie, otvorenie dverí je aj na zadných dverách. Tým, čím si získala Octavia nehynúci status praktického auta, je interiérová ponuka. Lakťová opierka je aj s tunelom na dlhé predmety, operadlá delené 40 na 60. V lete veľmi praktická záležitosť. Slnečná clona alebo protislnečná aj na zadnom okne. No a v zime praktická škrabka pod vekom palivovej nádrže. A aby sa nezabudlo, je tam. Interiér Octavia RS je naozaj krásny, čierny. Čalúnenie s červeným prešívaním v štýle RS. Je tu možnosť zväčšiť si oporu stehien. Do priestoru nič netrčí, pretože ovládanie 7-stupňovej dvojspojkovej automatickej prevodovky DSG je na joystick a samozrejme aj segmentami pod volantom. Palubný segment je dizajnovaný tak, aby ustupoval pred kolenami spolujazca a teda aj vodiča, aby mali čo najviac priestoru. Majiteľ Škody Octavie RS nepripláca za infotainment Columbus ani virtuálny digitálny prístrojový štít, ktorý je v sérii. Na palubovke je aj imitácia karbonu N-Carbon, ktorá má ale aj praktickú funkciu, to znamená, že v prípade vyvolávania si funkcií počas jazdy možno oprieť ruku a vyťukať, čo treba. Medzi sedadlami pribudol stredový airbag, spolu je ich v Octavii RS 8 a 8 je aj reproduktorov dobrej audiosústavy. Údajov je množstvo, ale vodičovi naozaj pomôže, ak si tu môže zistiť teplotu chladiacej kvapaliny, teplotu motorového oleja, ale aj teplotu v prevodovke. Na klaviatúre sú skratky, ktorými sa možno dostať rýchlejšie do menu, napríklad pri vypínaní systému Start-Stop, respektíve naladenie jazdných režimov. A takisto pomocou skratiek môžeme ísť aj na ovládanie klimatizácie. Konfigurácia 2-litrového štvorvalca na benzín so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou je ideálna. Výkon je 180 kW a krútiaci moment 370 Nm, poháňaná predná náprava. Na prednej náprave je lamelový samosvorný diferenciál ovládaný elektronicky a ten poskytuje úžasnú istotu v zákrutách. Netreba čakať na výjazd zo zákruty. To auto nestráca trakciu a kolesa držia presne ten smer, ktorý treba. Riadenie je progresívne, vzadu je viackroková náprava.
Chválime aj termomanažment motora, ktorý sa zahreje v skutku okamžite, a v motore sú aj špeciálne kanáliky, pomocou ktorých možno počas státia dochladzovať brzdy. Veľmi dôležité. Je tu adaptívny tempomat, ktorý je aktívny až do rýchlosti 210 km za hodinu, ale to je skutočne predimenzované, tak ako aj maximálna rýchlosť 250 km za hodinu, a zrýchlenie je 6,7 sekundy z 0 na 100. Asistenčné systémy monitorujú okrem iných aj chodcov, cyklistov, je tu podpora rozbiehania do kopca, sledovanie mŕtvého úhla, lane assist a tak ďalej a tak ďalej. Doživotná garancia mobility je výborná záležitosť, pretože vodičovi pomôže v prípade, ak zle natankuje, stráti kľúče, respektíve je nemobilný. Takýchto športových výťuzov si ich majitelia píšu väčšinou na firmu, ale netreba si zúfať, pretože k Škode Octavii RS sa dá dostať aj pomocou značkového financovania Škoda na mieru, a to už od akontácie 10%. Rezumé. Výborne vyzerá, dynamické auto, nestratilo praktické využitie a poskytuje nielen skvelú šoférskú odozvu, stabilitu a jazdný zážitok vodičovi, ale aj komfortné väzenie posádke.